Takže ahojte, vítajte v ďalšom videu, v ktorom vám ukážem, čo som dostal na Vianoce a ako prvé vám ukážem škrečka, čo som dostala. Dal som mi už aj meno Jamie. Jedno, poďme. Žiješ? Je trošku najedovaný, takže vám ho poviem v inom videu. Umyslel som mi kakao na ruku, 3 bodky a prešokal mu pečku. Ja sa ho bojím pokúšať. Ale nekúš, ja sa ho normálne bojím. Tak radšej nič. Ukážem vám ho v toho videu. Počkajte. Tam ho položím. A môžeme pokračovať. Ako druhé tu mám takýto náhrdelník s písmenom N. Moje začiatočné písmeno prvé. Ďalej tu mám takéhoto plišáka Pinkie Pie. Mám rada kone. Ja ich mám rada, ale ja ich milujem. A zase tu mám koníkov. Hello. Je tu takýto čierny. Tá deka je červená, ale vyzerá to ako rúžová. Teda aspoň ako tak vidím na kamere. Zase taký istý že bielej farby. A potom zase hnedý. Keby niečo je ešte stále štedrý deň. No to je jedno. A potom ešte takéto. Takáto kefa. Potom toto vyzerá ako vidlička, aspoň to vidle. Potom lopata, ktorá vyzerá tak trošku ako lyžička. A metla. Takže nie je ohybná. Je to len taká malej hmoty asi. Môžeme ísť ďalej. Riešo. Joj. Tuto koníkom. To je asi tým koníkom. Čierny, biely, žltý, hnedý, vážne žltý.
Vyzerá to takto. Nejaký papierik. Voňavka z Avonu, Hello Kitty. Voňa ako melónová žuvačka. Potom zase z Avonu. To voňa. Neviem. Toto neviem ako voňa. Predposledný, toto je posledná, toto je to je toto, peňažina. Ja mám celé lepkavé čelo od medu, keď mi mama robila ten krížik. Tu mám čipovú, tá fotka bola z prvého ročníku. Tu mám takéto kartičky, kľúčik od skrinky a toto som dostala od otca, 30 €. Moje sestry s bratom si a posledné tu mám v hlave i5. Co tu chceš, Egon? Pes prišiel. Mám nový telefón preto, lebo môj starý mi stále zasekával, mal som ho rozbitý, neišlo mi tam stiahovať nič. A to je nabíjačka. Veľká fólia. Čo je to? No to je. Už tam mám aj kartu. A tam boli dve fólie, aby sa nerozbil, však viete. Boli tam dve a jednu už teraz mám. No. A sú tu 3 gombíky. Tu sú 2 na hlasitosť, na zapínanie a ešte tu. Neviem. Ale pesničky. Čo mám tuto na tapete? Aspoň nebude lebo odčil Adam, táto hodina dozajdu sa s ním kamaráti. Zasneš tam niekto aj spievať? Ešte tam nemám pamäťovku. Dígate de nada, mi cuñado.
Nič tam ešte nemám posťahované. Fotky tam ešte nemám nič. Toto. A veľká knižka. Opäť bola ruku. No to si ak sa mi to páčilo, nezaznite like, budem veľmi rada. Odberajte a komentujte samé dobré komenty. Ahojte. Ty komu nepovie, ale taký... Ty tam také